piatok si Slováci i Česi pripomenuli 47. výročie invázie vojsk Varšavskej zmluvy do vtedajšieho Československa. Na 21. august 1968 nezabúdajú ani Popračania. Na tomto mieste sa pravidelne ľudia stretávajú, aby si zaspomínali na obete okupácie. Dovoľte, aby som vás v mene Svetového združenia bývalých československých politických väzňov so sídlom v Poprade, Slovenská republika, srdečne privítala na tomto jedinečnom a vzácnom jednom mieste. Mi bolo veľmi úzko, bál som sa čo ďalej, ako budeme ďalej žiť, ako sa nás zasiahne tento deň. Tak môžem vám to povedať presne, ja som v tom čase bol v Poľsku, na šťastie. Lebo keby som tam nebol na prázdninách pri babke, tak možno by som bol medzi tými obeťami. Zhoda okolností zahrala, že som tu nebol. Tak som sa bála, že som si vo vlastnom byte ľahla, lebo som sa bála, keď som počula streľbu. Bolo to strašné, no. Já si myslím, že by jsme byli určitě blíže k západu, protože Sovětský svaz nás brzdil. Rodičia, keď sa dozvedeli o okupácii, prvá vec bola zásobovanie potravinami. Viete, ako to je, keď prídu cudzie vojska a tak ďalej. Či nebude vojna, to nikto nevedel proste. Okupácia je okupácia.